No, dokáže mi niekto vysvetliť logiku týchto držiakov na nápoje, že aký to má význam? Tento, dajme tomu, ešte je relatívne fajn. Ale tento, to je čisté zlo. Čokoľvek z tohto držiaku vytečie, tak stečie sem na elektrické zásuvky. Tu mám pichnutú navigáciu, tu mám pichnutý adapter na nabíjačky, na telefón, na hodinky a na bezdrôtovú nabíjačku. Ale akože je to čisté zlo. Tu som mával, čo som tu mával pichnuté? No ešte som tu mával niečo tretie a 2 razy alebo 3 razy sa mi podarilo obliať ten adapter. A to len tým, že tu nie je kde, aby tu zostala tá tekutina, keď sa vyleje z poháru alebo zo šálky.